Na druhý deň sa veľký zástup, čo prišiel na sviatky, dopočul, že Ježiš prichádza do Jeruzalema. Nabrali palmových ratolestí, vyšli mu v ústretí a volali Hosana, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, kráľ Izraela. Život Ježiša Krista detailne zaznamenal učeník Ján. Bol tak blízko pri Ježišovi, že sa mu podarilo podrobne zachytiť nielen jeho konanie, ale aj jeho myšlienky, ktoré dodnes formujú náš svet a morálku. Druhá časť filmu Evanjelium podľa Jána v premiére v sobotu večer a v repríze v nedeľu popoludní.